spomínal som to, v Lani vo finále mal 50-ku, tak chcel by ísť do finále možno a zopakovať si to bez tej 50-ky, čo by samozrejme bol významný prepad tam lepšie umiestnenie ako v Lani, to chcel do 10. Strata 1.20, pomalý linku pomalšie ako u Kalovič na tomto drobnom čase, čiže ako keby priebežne teraz sa figuroval na takej prednej pozícii. Kupčo skáče bránku 13, priaz je bol poriadku, Štrňanská je na opačnej strane cez prúdnicu a taktiež vyriešená čisto. Tadeusz Kukno teda rieši zatiaľ všetky bránky v poriadku, vidíte bez penalizácie, čakáme na druhý medzi čas, má náskok sekundy. Tak už vidíme, že Kukno ide rýchlejšie ako ide Rohrer. Mohol by atakovať čas 94-48, čo by bolo veľmi dôležité. A samozrejme počase Kukna, ak po tejto dobrej jazde budeme vedieť naozaj už kompetitívny čas, výborne spracovaná 20-ka. A to znamená, že Kukno bude nový líder. A new leader is Tadeusz Kukno. Nice.